Ja mám aktuálne 1,4 mám pomer omega-3, 1 diel a 4 dieliky mám 4,2 presne, mám omega-6. Bežný človek má pomer 1 ku 20 až 30. To znamená, že ak vy chcete... Áno, a to je bežné, keď niekto sa stravuje, že z fast foody. Omega-6 sú ako keby zlé? Nie. Tam nie je problém, že sú zlé. Nič nie je zlé. Vo výžive nič. Dokonca oni môžu iniciovať zápal, čo v mnohých prípadoch môže byť pozitívne, lebo zápal aj lieči. Hej? Ale keď je zápalu zase veľa, to je otázka akože miery. Omega-6 sú nie zlé, len má byť nejaký správny pomer. Keby sme žili, ja ti poviem na inom príklade. Keď zoberieš lososa z farmy, ktorý žerí len granulát, on nekrmí sa krylom alebo nejakým plaktónom a on sa neží ničím prírodným. On dostáva žranicu od človeka, čo spôsobuje? No on naberá objem, je pekne vykrmený a má peknú váhu na váhe a ty zaplatíš viacej. Tohto lososa hodíš do Severského mora, v momente zamrzne. Pretože jeho membrány sú neschopné v krátkom čase a vzhľadom na teplotu tej vody sa tak rýchlo postará o to, aby ten mohol prežiť. Čiže keby sme neboli inuiti, tak musíme mať pomer 1 k 1, možno 1 ku 2. Na našom podnebí je o pohode 1 ku 5. To je pohode, hej? Ale už 10, 20, 30. Už viem, ja akože viem, že keď to zistím, že tá celá mašinéria, aj celý tento centrálny program a jednoducho ten prechod na tú druhú stranu toho metabolizmu bude buď kompromitovaný, alebo takmer nemožný, pokiaľ túto jednu vec nefixujeme. A to sa bavíme o fyzike. Tá priepustnosť bunky to je fyzikálna vlastnosť. To nie je niečo, čo sa baví a od tejto fyzikálnej vlastnosti alebo kvalít sa odvíja potom aj tá kvalita hormonálnej sústavy a všetky týchto ostatných mechanizmy. Čiže keby sme chceli všetko obísť, tak len dve veci si musíme čeknúť, je, že možno, že vstupný údaj na začiatku a vstupný údaj za pol roka.